Cesta za profi kontraktom deň 140, ráno budík na 6, pomodliť sa, rýchlo nakrmiť zvieratá, odchod na ihrisko. Dal som 100-metrové intervalové behy, medzi sériami nejaké koničkovanie a pilovanie prvého dotyku. Tréning nebol dlhý, ale o to náročnejší. Na konci ešte zo pár klikov, tak raňajky na doplnenie energie a influencerská robota. Stihol som ale veľké nič, lebo mi volala mama, že mám ísť do mesta pomôcť s nákupom. Takže chtiac nechtiac upper body workout v podobe nosenia tášiek. Editing videí na autobusovej stanici a takto som strávil celé do obede. Príjem domov, vítam môj verný pes, vybaľujem nákup. Zjem nektarinku, robím si obed, najem sa, pomývam riad a idem čistiť králiky kotierce. Tak mi začína editovacia šichta číslo 2. O 3:00 beriem veci a idem na ihrisko. Je pokosené len na poli, dajte mi vedieť, či ste niečo podobné videli. Začínam walljuggingom, potom sa sústredím na streľbu pravou nohou. Je to moja slabá stránka, preto sa ju snažím zlepšiť. Moc sa mi to nechcelo, ale otrénoval som. Príjem domov, overn v podobe domácej pizzy od mamky, naložiť krovinárezy a odchod kosiť. Tak a večerať sa a pozrieť futbal. A to je všetko.